Mal som sa dobehnúť najrýchlejšie, ako sa len dalo. Čo sa stalo? No, to som sa chcela opýtať ja teba. Dnes som musela dať stále poznámku za nehodné správanie. A čo urobila? Bola agresívna voči Perle a hodila do nej mobil. Perlin? Svoj. A vieš aj prečo? No, Perla tvrdí, že Norbert chodí s jej mamou a Stella, že to nie je pravda. To nie je pravda. Si si istá? No, veď nič, to je jedno. A chcela som ti povedať, že Stella prešla kurzom víťazov a zmenila sa z ustrachaného zajaca na odvážneho tigra. Len doma by si jej mala vysvetliť, že kde sú jej hranice. Možno je to len obdobie rastu. Nevedela som, že to býva spojené s agresivitou. Ale veď doma vôbec nie je agresívna. Teda až na dnešné ráno, ale to bolo... No vidíš? Prečo sa s ňou niečo deje. Len prosím ťa dohliadni, aby sa to neopakovalo, aby som jej nemusela dávať poznámky. Lebo inak? No inak jej dám urobiť testy na ADD. Čo? Vidíš? A o tom hovorím, prosím ťa, doma ju máš na starosti, ty v škole. Len, ja viem, že to máš ťažké, len prosím ťa, dohliedni na to, aby sa to naozaj neopakovalo. A teraz, papa, dovi. A Kubínový mobil, jej sa rozbil a deti sa jej z toho smejú. Papa!